dobrý den, ahoj, tady Irena z Dobroakademie, z Dobrovolnické akademie a vítám na dalším ročníku Dobroudržitelné konference, už 5. ročník a další příspěvek je s Vladem Lobotkou. Vítej, Vlado. Ahoj Irén, pozdravujem a pozdravujem všetkých ostatných. Mhm. Ty toho děláš hodně, tak já se tě pokusím nějak stručně představit, klidně dopověz, co myslíš, že je důležité zmínit. Vystudovala jsi historii v Bratislavě na Univerzitě Komenského, ale také integrální filozofii studia v San Francisku. No a to, že jsi velký nadšenec permakultury a vůbec ochrany přírody a dalších věcí, tak si pak na Slovensku založil Institut Gaia, který tady těm tématům se věnuje. No a děláte mnoho aktivit, sám si napsal knihu a také aktivně překládáš a právě v poslední době si přeložil i knihu Design regenerativních kultur, o které se dneska také můžeme bavit, protože to může být ta inspirace pro nás všechny, co dělat, když chceme být tak trochu víc, a hlavně dlouhodobě udržitelní sami k sobě, druhým lidem, ale třeba i k přírodě a k planetě. Vlado, ještě něco bys chtěl zmínit, co jsem zapomněla? Ja myslím, že to je v poriadku a určite sa dopredstavím v procese tohto rozhovoru. Mhm. Dobře, pojďme se teda pobavit o tom tématu a třeba sdílet nějaké praktické tipy. Co jsou ty regenerativní kultury? Jak to můžeme popsat? Môžem si takou metaforou, vieš si predstaviť indiánske typy, ten stan, a ako je postavený, že jednoducho on je postavený na systéme kolov, ktoré spolu tvoria kruh. Ich pätka je zasadená do toho kruhu a v podstate aj ich špičky smerujú k určitému stredu. A v tom strede oni sa jednoducho do seba zakliesnia a je tam nechaný otvor. Ono to má samozrejme praktické využitie, ale je za tým veľmi pekná silná symbolika. To, že v strede je ten otvor, ktorým prúdi do obydlia svetlo, to je v podstate symbol axis mundi, sveta, ktorá jednoducho tých ľudí, ktorí tam prebývali v tomto príbytku a celé to kmeňové spoločenstvo spája s osou kozmu. No a problém dneška, a tak sa dostaneme aj k tým regeneratívnym kultúram, je, že my sme stratili toto spojenie s osou sveta. V praxi to vyzerá tak, že keď tu os sveta odstrániš z toho typy, tak tie koly sa zosypú, nezakliesnia sa do seba, nevytvoria ten harmonický stred, ktorý umožňuje zdravé bývanie, ale sa každý zrúti do svojej krajnosti. A to je to, čo vidíme v podstate všade okolo nás, že my sa v podstate topíme v takýchto krajnostiach, v tom, že sa v podstate všetky veci, všetky procesy, všetky aspekty našej spoločnosti a našich životov rútia do nejakej čiastkovej fragmentovanej formy existencie. A my v tom žijeme a tá naša systémová kríza alebo civilizačná križovatka, ona je v podstate dôsledkom takej veľkej epidémie oddelenosti. My sme oddelení od svojho vlastného vnútorného potenciálu, máme oddelenú vôľu od mysle, od srdca, dokážeme jednu vec myslieť, druhú vec cítiť a úplne inú vec konať. Sme z veľkej časti oddelení od života spoločnosti, od prírodných procesov a aj od kozmu samotného. No a regeneratívna kultúra je jednoducho tvorivou odpoveďou na tento stav. Je to veľký systémový komplexný prístup postavený na novom civilizačnom príbehu, ktorý jednoducho umožňuje tento stav oddelenosti adresovať v jej podstate tým, že podporuje hlbinné prepojenia a organické vzťahy, tak ako to vidíme všade v prírode, kde v podstate veci tečú v synergiách a málo kedy vidíš nejaký typ záseku alebo nedostatku. Jednoducho je tam nesmierny prebytok energie tvorivých procesov a je to tak práve preto, že všetky tie veci sú poprepájané. Takže každý jeden proces má veľké množstvo funkcií na rozdiel od toho, ako to máme my v našej spoločnosti. Jeden proces má jednu funkciu, my sme v tom prípade ponorení v mori procesov, mori funkcií, ktorých sa vôbec nevieme orientovať, ktoré nás totálne zahlušujú a topíme sa v tom. A regeneratívna kultúra je jednoducho prístup, ako s týmto tvorivo pracovať, ako vytvárať opäť zdravú, bohatú, životom prekypujúcu sieť prepojení, ktorá jednoducho podporuje život a tvorivosť. Jo, takovou tu zahlcenost a uspěchanost, to asi možná jako cítíme každý kolem nás, že lidé moc nemají čas a právě se soustředí na něco a dost ta společnost z mého pohledu jde jako na ten výkon, jo, že opravdu jako je taková jako výkonná. No a o čem mluvíš teda je, že my se můžeme zpátky jako vlastně vyladit ten ekosystém a zpátky se můžeme stát tou součástí a tím, že je nebudeme někde mimo, ale budeme tou součástí, tak to dobře zapadne. Kdy se to jako stalo, že jsme se my lidi takhle jako odpojili od přírody, od toho systému a vlastně i sami od sebe? To sa nestalo v nejakom konkrétnom bode. V podstate
celý proces našich ľudských dejín v istom zmysle je procesom vyčleňovania sa z celku. A ono to má hlboký pozitívny význam, pretože keď sa človek vyčleňuje z celku, z psychologického hľadiska jednoducho spája sa so sebou, spája sa s tým, kým je on. Potom je tam ten kľúčový vrcholový bod, kedy v istom zmysle stojí na kraji priepasti, už vníma, že je, začína aj cítiť, kto je, ale je úplne disociovaný z toho celku, takže je tam druhá polovica cesty, ako sa s tým spojiť. Tých križovatiek bolo veľké množstvo, kedy sa v podstate krôčik za krôčikom menila perspektíva sveta, kozmológia, chápanie človeka, chápanie miesta človeka vo svete. Možno taký posledný, najdôležitejší krok bol v podstate proces, ktorý nastal počas alebo v priebehu renesancie. Sa tomu hovorí kopernikánsky obrad, kedy my sme jednoducho spravili, dovtedy Zem bola vnímaná ako stred celého kozmu, v podstate celý ten krásny, organický, vedomý, oduševnený obraz sveta, v ktorom ľudia žili na západe, ale v podstate podobný obraz sveta mali aj v množstvách ostatných kultúr, bol nahradený z astronomického hľadiska správnym, slnkocentrickým pohľadom na svet, len to malo svoje zásadné dôsledky, že spolu s týmto posunom sa v podstate rozpadla aj tá veľká organická kozmológia, ktorá nás robila súčasťou aj prírodného sveta a aj súčasťou toho kozmického sveta, alebo tej kozmickej nadstavby. Takže renesancia je taký posledný milník a zároveň nesmierne cenná ukážka toho, ako sa naučiť v podstate tieto posuny chápať, vnímať a možno s takýmto poznaním vedomejšie pracovať s tým posunom, ktorom sme práve teraz, pretože prechádzame niečím veľmi podobným, ako ľudia prechádzali počas renesancie. V istom zmysle končí jeden veľký svetový príbeh a začína sa rodiť nový. A je veľmi užitočné mať takúto bohatú, zrelú, konkrétnu ukážku toho, ako sa to vlastne deje. Nemusíme to robiť tak, že v každom jednom kroku tápame a hľadáme, čo to vlastne hľadáme a ako do tohto procesu inteligentně vstúpiť jako jeho spolutvorcov. Takže se můžeme vlastně jako i poučit z historie a zase zpátky možná dát dohromady to vědění všech těch našich bývalých i vlastně možná budoucích já, jako myslím teďka lidé, a dohromady teda najít nějakou cestu, která může být pro každého. No ty si právě v nedávné době přeložil knihu Daniela Kristina Vála Design regenerativních kultur, kde jsou nějaké praktické vlastně návody, co každý z nás může udělat. No, když se pobavíme o něčem úplně jako nejsilnějším z té knihy třeba, nebo z té tvojí vlastní praxe, tak co by mohla být ta jako první věc, na co se zaměřit? Není nejaká jedna vybraná vec. Tých vecí je naozaj veľké množstvo. Pre mňa, tak ako ja som ako človek vyskladaný záujmovo a ako chápem v súvislosti, tak pre mňa je naozaj základom všetkých transformatívnych procesov nový typ vzdelávania, ktorý v podstate slúži ako taká nová moderná forma iniciácie do takej košatej, bohatej organickej inteligencie, vďaka ktorej, keď človek má uchopenú a rozvinutú, vie vedome spolutvoriť s tými silami, ktoré jednoducho pôsobia za týmito veľkými svetovými procesmi. Takže pre mňa je to rozhodne vzdelávanie. Čiastočne si to spomenula, aj keď sa nevenujem priamo permakultúre, permakultúrny prístup k dizajnu procesom je mi veľmi blízky, takže toto je ďalšia taká silná téma. A rovnako aj keď nie som umelec, vnímam, akú nesmiernu úlohu môže mať napríklad umenie v citlivovaní ľudí a v ich kapacite jednak vnímať krásu. To je nesmierne dôležité. My sme aj tohto odpojení. Keď nevnímame krásu alebo celkovo nevnímame, nemáme takú zdravú reakciu na buďže škaredosť alebo krásu, tak sme v podstate zbavení sily vstupovať ako tvorivé bytosti do všetkých tých procesov na lokálnej, regionálnej, ale aj planetárnej úrovni. Takže vzdelávanie, permakultúra a umenie, ktoré ale vstupuje do verejného priestoru, čiže nie, že umenie, ktoré si vieš kreslíš doma, tak ako to vnímam, v synergii s tými ostatnými dvoma ohniskami umenie má byť naozaj niečím, čo vstupuje do sveta a premieňa svet na galériu. Charles Eisenstein, tá jeho knižka Klimanový príbeh, aj Krajší svet je možný, vyšla aj v češtine. Veľa píše aj o kráse a o tom umení zanechávať za sebou krásne stopy, lebo to je súčasťou z veľkej časti problematickou toho dnešného klimatického naratívu, že v podstate riešenie klimatickej krízy alebo celkovo krízy ako takej je predstavované v minimalizácii ľudského pôsobenia v nulovej stope
A ja si myslím, že pravý opak je to, čo je potrebné. My potrebujeme Mhm. maximalizovať ľudské pôsobenie, ale zároveň veľmi subtilným spôsobom. Tak aby jednoducho človek skrze svoje dary, a my dary máme, mohol vstupovať do prírodných procesov ako ich aktívny spolutvorca. Pretože toto je dosť dôležité, že my sme, napriek tomu, že dnes pôsobíme z veľkej časti ako taký patologický alebo neporiadny člen toho prírodného spoločenstva, my sme Mhm. jeho súčasťou a je dôležité vnímať, že príroda, tá hlboká inteligencia, ktorá riadi a preniká celý historický a prírodný vývoj, ona nás chcela vytvoriť. My sme jej Mhm. deti a milióny rokov vytvárala podmienky na to, aby kto si ako ľudská bytosť sa mohla objaviť a svojimi darmi sa jednoducho zapojiť do toho veľkého tvorivého procesu. Mhm. Jak mluvíš o tom umění, tak já mám malou dcerku, teďka 3 letou, 3,5, a vlastně úplně od malinka jsem nějak se snažila jako jí ukazovat různé věci a budovat, a mně se moc líbí, že takhle už malé děti třeba v těch roce a půl nebo ve 2 letech prostě přišla do tramvaje, tam bylo něco poškrábané a pomalované ošklem, říkala, mami, to se mi nelíbí, že myslím si, že tady tyhle věci, o kterých jsi mluvil, máme hodně jako i vrozené, jenom pak na to jako zapomínáme v průběhu toho života, nebo to jako potlačujeme, protože, jak jsi říkal, jedeme ty jednotlivé procesy, než abychom vnímali ten celek. Mhm. No a... To je krásna zdravá reakcia. Keď vidí Mhm. jednoducho nejaký typ zranenia alebo niečoho, čo je škaredé, tak prirodzená reakcia človeka, ktorý je spojený so sebou samým, aj s okolitým Mhm. svetom, je, že chcem to skrášliť. Zatiaľ čo reakcia tých tzv. Dospelých ľudí, ktorí prešli nejakým typom Mhm. socializácie a vzdelávania, je, že keď vidím niečo škaredé, tak sa chcem od toho odpojiť, pretože nechcem byť Mhm. konfrontovaný s tým, že som obklopený škaredosťou, takže ja sa začnem vypínať a rôzne svoje kapacity vnímať. Problém je, že keď to robím dlhodobo, tak sa ten vypnutý stav stáva trvalý. Mhm. A nebo ještě možná taky lidé mají tendenci jako z toho někoho obvinovat. Jo? Že třeba, myslím, že mnohého dospělého napadne, kdo to tam udělal, jo, to neměl dělat. Už jako jede vlastně ty pravidla, ta naučené věci, které jako společnost máme a které jsou určitě jako přínosné, jenom právě tam není to napojení na tu prvopodstatu. Mhm. No, když se pobavíme teda o nějakých konkrétních oblastech, kde jsi mluvil o tom vzdělávání, co teda úplně konkrétního můžeme my jako rodiče nebo učitelé nebo ředitelé škol udělat, abychom se více mohli napojit a více fungovali v rámci toho regenerativního principu? Ako rodičia, to sa už v podstate z veľkej časti deje. Veď aj na Slovensku, aj v Čechách, už 20 alebo 30 rokov pôsobí stále robustnejšie hnutie zakladanie rôznych domoškôl alebo alternatívnych škôlok, základných škôl a postupne to prerastá na úroveň stredných škôl. A to, čo nám veľmi zatiaľ chýba, a ešte sme sa tam spoločensky nevyšplhali, je ekvivalent tohoto procesu na vysokoškolskej úrovni, kde by sme jednoducho mohli pracovať s už dospelými ľuďmi, ktorí sa plne zhostili svojich základných kognitívnych, citových, vôľových síl a jednoducho potrebujú ďalší v istom mysle tréning, výcvik, ktorý aktivuje ich vyšší tvorivý potenciál. A, ale verím, že v podstate tak, ako ten proces prirodzene v podstate z dola, ako by tak energiuje a naberá na sile aj na kvantite, že sa dostaneme aj sem, ale kľúčové je už teraz v podstate vytvárať také prototypy, ktoré testujú tie prístupy, ako pracovať so vzdelávaním dospelých alebo dospievajúcich, lebo to je v podstate aj taký blueprint pre to, ako vytvárať na lokálnej úrovni živé organické systémy. Keď som pred nejakým časom robil taký aj súkromný, aj v rámci jedného takého spoločenstva, ktoré som vtedy tvoril, výskum rôznych typov komunít, sme si aj pozerali videá, záznamy rôznych sociálnych teoretikov, ktorí jednoducho navštevovali množstvo komunít na celom svete. Tak ja som si sám za seba zhodnotil, že najzaujímavejšie, aj keď nie obsahovo, hovorím čisto o forme, o tom, ako to bolo vyskladané, najzaujímavejšia komunita v zmysle jej kapacity byť udržateľná, udržiavať kontinuitu, bola pre mňa komunita krišňákov. Napriek tomu, ako vravím, s obsahom sa nestotožním, ale ako bola vyskladaná, oni mali v samotnom strede celého komunitného života postavený vzdelávací systém. Čiže všetky aspekty toho komunitného života sa točili okolo vzdelávania. Z toho vzdelávania vystupovali aj rôzne praktické aplikácie. Proste tí ľudia vytvárali projekty, nejaké firmičky, ktorým jednoducho vstupovali do interakcie s okolitým svetom, ale celé to bolo postavené okolo vzdelávacieho procesu od základnej školy až po nejakú strednú. Potom tí ľudia kvázi odchádzali alebo začali vstupovať do vzdelávacích procesov v okolitom svete.
A toto je niečo, čo chýba vo veľkom množstve komunít, ale aj takých spontánnych lokálnych iniciatív, ktoré sa z veľkej časti hrknú na základe nezopakovateľnej jedinečnej rezonancie medzi zakladateľmi, ktorým sa niektorí ľudia pripájajú, niektorí odpájajú, keď to tak v podstate cítia, že majú v podstate nejakú takú životnú fázu, a niečo si tam odžijú a potom idú ďalej. Takže je tam veľká cirkulácia a z veľkej časti je to aj také čiastkové, že naozaj tá komunita alebo ten lokálny prístup odráža, a to je na jednej strane pekné, odráža jedinečnosť toho, ako to mali tí zakladatelia, ale keď sa na to človek pozrie z takého systémového hľadiska, a ja som v veľkej časti aj systémový architekt, tak vidí, že tá komunita alebo ten lokalizovaný proces je v podstate ako keby, že orgánom niečoho, čo by chcel byť ešte väčšie, ale ten orgán sám nevie, že je orgánom. Že v podstate je možno nejaký organizmus, do podoby ktorého by mal rásť. A to dobre nadizajnované vzdelávanie na lokálnej úrovni v podstate môže viesť takéto spontánne výhonky alebo zárodky rôznych orgánov a vie ich spájať do podoby niečoho väčšieho, kde reálne väčšina tých inovácií začína skutočne fungovať, pretože to je taký tragikomický zásek, v ktorom sme v súčasnosti, že väčšina tých inovácií, niektoré si menovala, ktoré jednoducho prinášajú nové prístupy a život, ako je na úrovni, že opäť metafora, predstav si žiarovku, ktorú sa snažíš našrobovať do párneho stroja. Samozrejme, že to nefunguje, keď sa ti aj to spojenie podarí vytvoriť, tak ty máš krásnu víziu, vieš, ako by to malo krásne svietiť, ale ona nesvieti, ona tak akože troška bliká, čo si tam zasyčí, potom tá žiarovka praskne a zdá sa, že to je hlúpo, že to je v podstate nezmysel, lebo ty to chceš zašrobovať do toho systému párneho stroja. A to je stav väčšiny dnešných inovácií, že mnoho tých inovátorov sa snaží ako keby nájsť cestu, ako tú svoju jedinečnú inováciu napojiť na okolitý systém, a ono to nefunguje, alebo to funguje veľmi takým kompromitovaným spôsobom. A riešenie je, že ona to nemá byť súčasťou toho aktuálneho systému, ono to má delikátnou súzvuku, napojení na množstvo ostatných inovácií, vytvárať nový technologický systém. A na toto je potrebné jednak akože mať dobre zmapované všetky tie inovácie, rôzne typy tých žiaroviek a zároveň jasne chápať, ako spolu tvoria celok, ako spolu môžu tvoriť nejaký vyšší typ systému, ktorý spätne podporuje ľudskú tvorivosť a slúži životu. Takže jsi mluvil hodně o té jako vlastně svobodě a vzít zpátky i to vzdělávání do svých rukou nebo do rukou těch rodičů a i dětí možná, nejenom prostě to nechat řízené ze zhora, a taky v tom vzniku, že ty komunitní skupiny můžou jako přerůst něco většího, že to nemusí být navázané na jednu konkrétní osobu, ale že mohou být tvořené tak. No a mluvíš i o tom tedy, že spousta těch systémů jako se snaží teda tu inovaci vidět, ale napasovat to na to současné, co třeba tolik nefunguje, nebo už je zastaralé. Tak co jsou třeba ty dovednosti nebo kompetence, které bychom měli nejvíce rozvíjet? Co se jako opravdu vyplatí rozvíjet v dětech anebo i v nás dospělých? To sú dve rôzne veci. A možno adresujem tie deti, a veď ono sa to deje. A keď sa pozrieš na to, ako je vyskladané, že základoškolské vzdelávanie a jasličkové alebo predškolské, hlavný fokus je tam na rozvoj zdravej, šťastnej, emočnej, tvorivej, hravej prirodzenosti. A nie je dobré, aspoň ja si to tak myslím, niektoré alternatívne prúdy alebo inovatívne prístupy k vzdelávaniu sa snažia v podstate už do tohto obdobia čím skôr vniesť kognitívne procesy a rozvoj kognitívnych procesov, aby jednoducho to dieťa bolo čo od najútlejšieho veku, čo najinteligentnejšie, najracionálnejšie, mentálne najzdatnejšie, lebo jednoducho to je tá kvalita, ktorú si dnes vážime. Len potom je problém, že tí ľudia sú emočne, citovo podvyživení, oni jednoducho majú veľmi ako keby oslabený citový život a veľmi skoro prichádzajú do rôznych hlbokých existenčných kríz. Ten rozvoj zdravej, hravej, citovej prirodzenosti spôsobuje to, že má človek hlboké, košaté, intenzívne cítenie. A ono je kľúčové preto, aby keď neskôr, keď prirodzene v rámci toho vzdelávania dospeje do fázy, kedy začne pracovať s tou kognitívnou rovinou, on s ňou nepracuje ako odrezaná hlava. On, keď je predstavený pred nejaké vysoké ušľachtilé myšlienky alebo inšpiratívne perspektívy, vďaka k tomu, že je citovo veľmi prebudený, on k tým vysokým ideám zahorí láskou. To je kľúčové, to je jeden z takých ako keby blokov alebo sekov alebo nedostatkov, že dnešného vzdelávania, ja som pôsobil na vysokých školách alebo som pracoval, ako som hovoril, s dospelákmi v tom našom predošlom súkromnom rozhovore. A
veľmi častý problém toho, prečo sa nedarí naštartovať určitý proces Mhm. transformácie alebo tej vzdelávacej cesty v náležitej kvalite je, že ten človek nebol schopný na vysoké myšlienky reagovať s takýmto zdravým vrúcným zápalom, že sa im jednoducho ako keby tak Mhm. nechcel oddať. A to sa napríklad vo Waldorfe veľmi silne podporuje tým, že deckám sa práve v tom období prvý stupeň, druhý stupeň veľa rozprávajú príbehy, veľké príbehy, mytické cykly o hrdinoch, kde sa práve môže to znieť čiastočne problematicky, ale to, čo je pozitívne, že sa tam jednoducho učí oddanosť veľkým myšlienkám, veľkým ideám. Takže keď ten človek neskôr v živote, mu do života príde nejaká veľká idea alebo skrze nejaký Mhm. silný transformatívny zážitok sa jednoducho naozaj konfrontuje s tým, kým by mohol byť on ako bytosť v kontexte tohto všetkého, tak on predtým neucukne, ale k tomu pristúpi, pretože zahorí Mhm. láskou. Je tam to prirodzené spojenie medzi vrúcným citom, jasnou myšlienkou a z tohto Mhm. celkom prirodzene to vedie do silného takého tvorivého, zvonivého činu. Čo je v podstate Mhm. ďalšia disociácia. Že keď aj človek niečo dokáže Mhm. uchopiť a páči sa mu to, tak on nevie, lebo nemá prepojenú vôľu so srdcom a zmysľou, nevie, že to, že sa mi to páči a že sa v tom v podstate viem tak ako keby Mhm. páľať až v Mhm. istom zmysle, že to je výzvou k činu, že ja mám tie myšlienky a tie vnútorne prežívané obsahy premeniť na skutočnosť v okolitom svete. Mhm. Že vlastně my dospělí, co můžeme dělat, neustále jako vzbuzovat tu vášeň u dětí, ten zápal, nebo možná taky jako nedemotivovat je, protože často ty malé děti tohle mají, že jo? Když děti vstupují do školy, tak podle nějakých výzkumů naprostá většina dětí se prostě těší do té školy, Áno, áno. ale do Vánoc už je to třeba polovina i méně a pak to číslo ještě snižuje a snižuje, protože nějaký ten zavedený systém, jako ty struktury, jako vlastně zabíjejí trochu tu dětskou přirozenost a tvořivost. A já nemluvím, že to je tak všude samozřejmě, ne, je to hodně různé v různých typů škol, ale to, co možná my jako dospělí můžeme udělat, je prostě neustále jako vzbuzovat nějakou tu vášeň. A to možná je i to, co si můžeme u sebe nacházet, ne? Hej, Jakože hej. rozpomínat si na ty svoje, na ten svůj zápal. No lebo my sme tým neprešli ako keby optimálnym spôsobom, takže ak pomáhame deťom, pre ne vytvárame deťom a mladým, pre ne vytvárame inšpiratívny priestor, ktorý v nich jednoducho podporuje naozaj vášeň, hlbokú vášeň, vedieť, poznať, byť obrom, naozaj, že obrom ducha. Toto decka v podstate prirodzene môžu byť, že dobrý živo nastavený systém z podpriemerných detí robí priemerné z priemerných, nadpriemerných a z nadpriemerných géniov, čo je jednoducho to, čo potrebujeme. Že nastaviť ten proces alebo dizajnovať ten proces tak, aby človeku podporoval stále hlbšie spájanie s tou najlepšou možnou verziou toho, kým on ako ľudská bytosť môže byť. Lebo keď sa toto spojenie vytvorí, ten človek jednoducho bude nesmiernym požehnaním pre celú okolitú spoločnosť. On bude jednoducho živou bránou, skrze ktorú do okolitého sveta tečie budúcnosť, kam sa chceme dostať. Lebo tie decká, oni prichádzajú s budúcnosťou a tie, čo majú deti, ja deti nemám, ale veľmi rád to pozorujem, že oni sú nadizajnované najlepšie možno na to, aby sa tu aklimatizovali, aby jednoducho mohli spraviť to, čo sem prišli spraviť. Pretože keď sa pozrieš, čo tie decká robia, keď sa narodia a už sa vedia hýbať, jednak sa s veľkou vášňou čudujú, že čo je toto, majú vtedy naozaj až, že to je mystický stav, ktorého potom človek v dospelosti môže dosiahnuť niečo podobného po celkom slušne prešlapanej ceste, kedy dokáže naozaj vnímať živosť a takosť tejto konkrétnej veci a ten dospelý mu povie, to je kameň, odlož to, to je špinavé. Alebo sa zároveň neustále pýta, a prečo, a prečo, a prečo. Tie decká sem chodia s tým, že chcú ísť naozaj ku koreňu, k dreňu vecí a my toto zabíjame. Potom sa nemôžeme čudovať, že proste je svet taký, aký je a že sú ľudia apatickí. My sú apatickí, pretože my ich systémovo robíme apatickí. Kľúčové ale je, že keď robíme toto a sme tvorcami takéhoto systému, my to môžeme robiť inak a môžeme vytvoriť aj iný systém. Takže vlastně tu regeneraci, a nejenom ve vzdělávání, ale třeba i v zemědělství, v kultuře, veřejné státní správě máme ve svých rukou, tak možná máš nějaké doporučení pro nás, co už, když ten člověk opravdu je takový jako skeptický, nebo možná až jako vyhořelý, protože je semletý tím systémem. Co může být nějaká jako jedna věc, jak trochu jako za zpátky nahodit ten svůj zápal, tu svůj vášeň? Jak se napojit zpátky na sebe, na přírodu, na planetu?
možno to vrátim k tomu príkladu, ktorý si sama povedala pri svojej dcerke, keď v autobuse videla tu ten škrabanec alebo niečo, sme obklopení škrabancami. A vždy, keď sme obklopení alebo sme konfrontovaní s niečím zraneným, škaredým alebo nehotovým, proste v nás sa potenciálne prebudza tvorca par excellence. A čiže prvým krokom je strážiť a vážiť si tieto momenty, keď jednoducho vidím, že aha, problém, toto sa mi nepáči, pretože to je pozvanie premeniť to, čo sa mi nepáči, na niečo, čo sa mi páči. Sme obklopení, aj napriek tomu, že tie mestá sú také, aké sú, stále je tam relatívne veľa zelení v školách, na námestiach, na uliciach. Sú tam zelené bloky, ktoré sú ale nadizajnované tak, že v podstate ako keby neslúžia nejakému vyššiemu účelu. A pýtať sa, že ako takéto zelené fľaky okolo škôl, na námestiach, na uliciach premeniť na miesto, kde človek chce meandrovať, kde sa chce zdržať, kde si môže vytvoriť hlbší vzťah s tým miestom, tak aby to miesto nebolo len priestorom, ktorým prechádza z bodu A do bodu B, keď sa chce niekde dostať, ale naozaj, že tvorí vzťah. A nielen s tým miestom, ale aj s ďalšími ľuďmi, ktorí si na tom mieste s tým miestom tvoria vzťah. A keď sa v takomto slova zmysle skombinuje permakultúrny dizajn a umenie, predstavíš, koľko máme prázdnych stien, ošarpaných múrov, popraskaných chodníkov, všetko toto sa dá tvorivo spracovať a vedia to robiť naozaj, že malé decká, od malých deciek až po dôchodcov. A vďaka takýmto relatívnym drobnostiam skrášľovania sveta a ozmyselňovania, vnášania zmyslu do toho sveta, ktorý sme obklopení a ktorý vnímame ako nezmyselný, jednoducho sa človek odklína z toho stavu bezmoci a vníma, že okay, keď som zvládol toto, zvládol som možno, že túto prasklinu na chodníku svojou vlastnou tvorivou invenciou premeniť na niečo, čo na okolo idúceho človeka možno iba v špecifickom uhle vyskočí a povie, že halo, že čo si tu je. Ten človek na chvíľku ako ho obarí, že halo, čo si na mňa komunikuje, veď to je iba chodník, ale nie je to iba chodník. V tom chodníku je posolstvo. Toto nás odklína a prinavracia k tomu prirodzenému stavu, v ktorom jednoducho by sme mali byť. My sme bytosti moci a tvorivosti, ktoré jednoducho tvoria smety a ohýbajú realitu a prekračujú hranice možného. Takže vlastně je to na nás a my můžeme změnit tu kulturu tak, aby byla pro nás zase víc užitečná, ale i víc jako napojená. Mně se moc líbil ten příklad s tou prasklinou. Mně se strašně líbí, že třeba tady po Praze jsou takové malé zahrádky, že když je někdy nějaký strom a má kolem sebe ten malinký plácek, tak tam lidi udělají malý plot a sadí tam kytičky a pak se o to opravdu starají a zalévají je. Že třeba skrz takové malé věci si vlastně můžeme natrénovat i ty velké věci a nemusíme jít rovno do něčeho velkého, ale můžeme jít skrz tyto malé kousky a třeba někomu dalšímu i zlepšit ten den. Moc děkuju. Keď to priestoru cíti, tak okamžite vníma a prežíva, že toto je priestor, o ktorý sa niekto stará, ktorým si niekto tvorí vzťah, že je to živý priestor. Si takto pamätám, keď som prvýkrát videl dlhočížny, pôvodne asi 200-metrový šedý múr, ktorý lemuje takú bočnú prístupovú cestu v Bratislave k Valdorskej škole. Tá Valdorská škola tam už je takmer 25 rokov, možno, že nejako tak. A za tých 25 rokov decká z tej školy, učitelia z tej školy, rodičia z tej školy, lektori, ktorí sa jednoducho cez tú školu točili, postupne všetky témy života tej školy preklápali do sústavy veľmi spletitej, bohatej mozaiky, ktorá sa vynie po tom 200-metrovom plote. A to je kúpeľ pre dušu, keď vidí človek, čo všetko tie decká prežili, alebo čo všetko to spoločenstvo prežilo. A opäť, jednoducho je to poľučtenie toho pôvodne sivého priestoru a vnesenie hĺbky a významu do miesta, kde pôvodne tá hĺbka a význam nebol. A niečo podobné jednoducho my môžeme robiť naozaj, že vo vzťahu k všetkému. K neživým aspektom nášho sveta, ale v podstate aj živým organickým aspektom nášho sveta. Proste vieme to, čo je pre nás ako ľudské bytosti jedinečné, tie poézia, a filozofia, vysoké morálne vzlety, proste toto je kvalita, ktorú ako ľudské bytosti jedinečne nesieme a toto je kvalita, ktorú môžeme v istom zmysle ako korunu vniesť na vrchol prírodných procesov. No a skrz to vlastně můžeme i obnovovat ty stěny toho TP, aby se to trochu do sebe víc zapadalo, protože já věřím, že já umím malou část, ale někdo jiný umí zase jinou část a když to právě takhle spojíme, tak můžeme podepřít ty pilíře. Vlado, moc díky za rozhovor, děkuju a moc se těším někdy příště zase na osobní setkání, anebo alespoň virtuální. Ďakujem, Maja, bolo mi potešením.